Keď sa zo vzťahu vytratí vášeň, medzi nami dvomi je obrovská prázdnota. Ako sa to volá? Manželstvo. Ak už pred sebou nemajú žiadne tajomstvá, musíme sa porozprávať! Požičiam si ho. Tvoj postoj sa mi páči. Posledná možnosť je terapia. Angelina Jolie. Poď k oteckovi. A Brad Pitt. Kto je tvoj otecko? Zabudol som ti povedať. Už som bol raz ženatý. Pán a pani Smithovci. V nedeľu o 20:45 na Pluske.